Takže čus, moje meno je Tin, ten je nás pri mojom dnešnom videu a dneska sú to aktualizácie. Tak, aby som bola k vám úprimná, dneska som na Starstivu o mnoho skorej ako bývam, pretože som na PNK, pretože sa mi stal úraz a budem 2 týždne momentálne off prácu, takže si idem užiť túto moju novú, ako to povedať, aktivitu, a to je to, že nebudem nič robiť, takže som sa rozhodla dneska skoro natáčať. Prihlásila som sa do hry a už som si všimla jednu novú vec a to je emotikony, takže ja si chcem jeden nejaký vyskúšať. Tento, ako to bude vypadať. Aha, takže vlastne máme tieto emotikony tunak. Aha, dobre, chápem, ale tunak ich rýchlejšie nájdeme zase. Dobre, to sa mi celkom asi páči. Trošku mi to pripomína taký ten Fortnite, neviem, že akože či úplne to je Fortnite alebo nie. Samozrejme, máme tu questík a určite to bude súvisieť so Silverglade Manor. A už vidím, že sa to na mapke dozmenilo. Toto sa mi zdá, že sa to trošku viac posunulo. Toto takto včera nebolo. Toto. Dobre, ale budeme to preskúmovať dneska. Tak a ideme sa pána starostu spýtať, čo nám vie povedať. Teraz, keď už si tu, mohla by ste mi s niečím pomôcť? Dievčatá v Silverglade Equestrian Center pýtajú alebo žiadajú o pomoc s nejakým upratovaním. Dobre, ideme na vec. Ideme niečo poupratovať. 50 XPček, to sa mi páči. V poslednej dobe je baronka momentálne vystresovaná. A oni ju chcú prekvapiť s očistením našej arény, ale a všetkého okolo Silverglade Equestrian Center. OK. Máme na výber 3 odpovede. S čím môžem pomôcť? To je baronka. A čo je Silverglade Equestrian Center? Ale keďže my všetky tri poznáme, my dáme, s čím môžeme pomôcť. Vážim si tvojej dobroty. Alebo tvojej ochoty. Cesta do Silverglade Equestrian Center je momentálne nepoužiteľná. Kúpili sa na nej kopky odpadu. Prosím ťa, choď po tej ceste a pozbieraj všetko, čo uvidíš. Budeš dobre odmenená. Dobre, takže ideme na to. Ja vám to prečítam teraz, alebo ja vám to prekladám viac menej, takže sa snažím úplne tak, že laicky, aby ste tomu chápali. Nechcem úplne tu stráviť na doslovným prekladom. Samozrejme, akože ja to chápem úplne, že doslovne, ale vám to chcem tak približiť, aby ste to vedeli tak viac. Dobre, máme tu nejaké odpadky a ja mám ešte tu. Dobre. Zbírame, ešte máme tu. Oh môj bože, dobre, tak to si idem vychutnať. Ten most, to jazierko sa mi absolútne páči. Oh môj bože, toto, ja to mega žeriem. Toto je krásne. Dúfam, že tá ďalej povedie race. To by sa mi dosť páčilo, akože. Dúfam, že tá ďalej pôjde race. Čo mi pripomína, že ideme vyskúšať všetky race, čo sú tu tak. Mali by to byť všetky odpadky. Poďme sa pozrieť, či môžeme nájsť niekoho v Silverglade Equestrian Center, ktorý by nám mohol povedať, kto to všetko sem dal. Darky. OK, ideme sa teda spýtať, ale je to tu krásne. Johoj. OK, akože ja som bola v pohode s tým, že keby sa to neupdateovalo, ale strašne sa mi to páči a pripomína mi to. Viete, čo mi to pripomína? Staré Star Stable, také tie CD-čkové hry. Úplne mi to tým vibuje a ja neviem prečo, ale je to tu krásne. Juj. Dobre. Toto je nádherné. Také viac. Že tu viac také, že vypadá to fakt, že do toho dali peniaze. Proste tá baronka, že investovala. Chápeš? Tak ideme sa teda Judy spýtať, čo pre nás má. Ty si tá, ktorú pán starosta poslal, aby nám pomohla? Už máš pripravené pozbierané odpadky. Tak keď už si tu, možno mi môžeš pomôcť. Už som skončila tunak so stajňami, ale nemám čas pozrieť sa na druhých v aréne po Equestrian Center. Mohla by si tam zájsť a pozrieť sa na ľudí, či nepotrebujú s niečím pomôcť? Samozrejme, že mohla. Akože, není problém, teta. Není problém. Vyriešime. Takže prvá arena a chcela som sa ešte sem pozrieť. Ježiš, oni to dali do starých stajní.
To je super. Dobre, ideme ďalej. Vidím prvú vec tu. Dobrý, teta, nejaká nová postava. Práve sme ukončili, alebo práve sme dokončili upratovanie. Baronka bude určite nadšená. Bude nadšená. Bude nadšená, keď to uvidí. Presne tak. Ja si to tiež myslím. Ideme ďalej. Jazdiareň sa teraz upratovala a je pripravená na nových jazdcov. Výborne. Presne tak. Tunák, toto ma zaujíma strašne, ako bude vypadať teraz tento race. Ale je to tu krásne. Nádherné. Nádherné, akože páči sa mi to tu. Páči sa mi tá záhrada, proste to potrebovala update. Toto by som možno ešte trošku inak otexturovala, ale nevadí. Záhrada je v chaose. Alebo záhrada je celkom chaos. Úprimne. Ale keď úprimne môžem povedať, nie sú tu žiadne odpadky, čo ležia okolo. Dúfam, že to baronka pochopí. Ja tu nevidím žiadne akože, že by bola nejaká mez, akože prepáč, ja som ho stavala túto záhradu, akože ešte keď bola v starej verzii, ale ja som ho postavila. Takže ma tu nekritizuj, dobre, tetoľa. Akože, kde si? Kto si myslí, že si? Ale kde, počkajte, a kde nám zmizli tie rajsy? Aha, oni sa dali k sebe. OK, Riding Arena. Teraz celkom hodí k tejto oblasti, akože úprimne. Ideme sa pozrieť. Všetko je pripravené v Riding Hall. Nemôžeme sa dočkať, keď to baronka uvidí. Super. Takže sa mi to páči. A je prepravník, ja sa tam portnem. Ja odmietam ísť peši. Ako sme sa zbláznili, nie? Odmietam ísť peši. Judith, čo mi môžeš povedať? Ďakujem. Toto miesto vypadá úžasne. No nemám za čo, akože tetula, ako... čo si o sebe myslíš, že nevypadalo by super, keď som tu ja. A to je všetko. Dobre. A nedostali sme nič? Ja som myslela, že aspoň niečo dostaneme. No, akože moja osocha, moje preklady stali za nič, za také veľké kuľovy. A vypadá to tu, že tu je veľa oblečenia, takže sa ideme pozrieť, čo tu shopí. Keď to je tá mačka. To je mačky. Ježiš, toto vypadá ako môj Elvis. To je Elvis. Hre? Nové vybavenie. Nejaké. Tunak bude asi... Aha. Dobre. Tunak máme čo? Ja milujem takéto topánky, milujem baretky, ja milujem sukňa, svedriky, takže to bude asi niečo, čo si kúpim. Pravdepodobne. Tunak staré oblečenie. A na tieto gate mám strašne rada, mne sa strašne páčia. Niečom by som ho ich využila. A máme tu nejaké nové hairstyly, takže sa ideme pozrieť, čo aké vlásky tu máme. Hairdresser. Počkaj, zozadu poprosím. Zozadu. Aha. Sorry, ale toto určite nebude pre mňa. Mne sa toto tak strašne nepáči. Akože ja to nosím do práce, tento culík. Ale ja mám pocit, že Susan sa proste tak to nehodí. Susan je proste takáto druidka. A ešte by som tu možno ešte niečo preskúmajme, ako to tu vypadá. To sa mi veľmi páči. Ešte sme chceli tie racy. Poďme sa najprv pozrieť asi na tie racy, že ako to bude asi tak teoreticky vypadať. Ale kde sú? Všetky sú posunuté dole, či kde sa stratili? Aha, nie, tu vidím. A ideme sa najprv pozrieť na ten Garden Race. To ma strašne zaujíma, že ako to pomenili. Takže tak. Idem sa ešte pozrieť, že ako som na tom s týmto. Ja tu moc nestíham to zbierať úprimne a asi ma to ani tak netankuje. Ale chcem vedieť, ako bude vypadať ten race a ja som sa stratila. Tu možno bude oblečenie nejaké nové, ak nie, tak to bude to staré. Ináč tieto svedriky mám strašne rada. Ja chcem tento, hnedý. Podľa mňa to bude úplne Susan sedieť. A tieto gate sa mi strašne páčia, nejaké dôvody proste. Ideme sa pozrieť teda na ten racing. Ako to bude asi tak vypadať. 150 XP. To
to je klasika. Nech vieme, ale zatiaľ sa môžeme teda popozerať v tomto rejse, že ako toto okolo vypadá, ale vypadá to strašne krásne, akože ja som celkom nadšená, mne to proste evokuje teraz fakt, že taký ten Equestrian, že drahý, nejaký, nie ranč, ale proste nejaké drahé jazdecké centrum, tak to myslím, chápeš, že proste mi to evokuje všetkých tých drahých ľudí, teda bohatých ľudí, čo majú tie drahé kone, proste, čo sem chodia jazdiť, takže to mi to evokuje a celkom sa mi to páči. A tento race je dlhší a možno je to aj tým, že nemá úplne full rýchlu výbavu na Darkovi, ale to mne nevadí. Dobre, je dlhší, to už vidím teraz. A ideme sa teda pozrieť na staré racy, staré dobré racy, že co a ako. Asi si zajdeme všetky 3, ja chcem vidieť proste, že ako to vypadá a dáme tu nejaké komentáre k tomu, alebo to dáme zrýchlenie, neviem. A ju zmenili ho. Sa mi zdá, že takto nevpadala. Vypadá ešte ako stará. Dobre, tu si musím zapamätať, že musím ísť okolo toho stromu inak. To som postrela. Dobre, zrýchlujeme a ideme znova. Ale nie, končíme celkom podobne. Také to je fajn. Celkom v tom časovom rozmedzi, takže reverse nedáme, to bude také isté, ale chcem tento race skúsiť. Tie trubky už robili realistickejšie. A nie sú to nejaké veľké klobásy, špekačky zapichnuté v zemi, že proste to vypadá o mnoho lepšie, realistickejšie, to sa mi viacej páči. Dobre, ideme teraz týmto, toto ma zaujíma, že ako to vymysleli, že ako pôjdeme. Pôjdeme cez tú rieku, či čo to je? Ježiš, áno, cez tú jazyka ideme, super, to sa mi páčka, to sa mi ľúbka. Dobre. Toto je proste krásne. Tunak sa budú robiť fotky, dobre. Musím uznať. To je tým, že som sa pomýlila, ale je o niečo dlhší. To nevadí. Ale tak som spokojná. Som s tým spokojná, za chvíľu mám stôl hotový. A ja sa idem ešte pozerať, tunak vzadu sme neboli. V Riding Arene sa asi žiadny race nezmenil. Tu pochybujem, že sa pri Jelene niečo zmenilo, to bude podľa mňa také isté, len je to inak ohraničené. A tunak máme tie isté veci, ako je pri Baronky na Šempete boxy na oddych. A chcem vidieť cestu do Golden Hills. To ma veľmi zaujíma, cesta do Golden Hills. O môj bože, no tak tu je fotka už jasná. Výborne. Fotka jasná. Dobre, ideme ďalej, to sa mi páči. Dobre, ideme ďalej. A ešte chcem vidieť hore, ako tu pozmenili, lebo tunek proste to poupravili, viac menej. Tunek je to také, že širšie. Do Golden Hills je cesta dosť upravená. Tieto stromy tu neboli, určite nie. Ale to sa mi celkom páči. Teraz má série to, že moja skratka zmizla, ale vidno, že sa teraz dole môžem dostať o mnoho rýchlejšie, ako som bola predtým. Takže to je zase veľké plus. A je. Dosť pomenili. Tunak, ak viete, tunak je tá úloha s tým chlapom. Tu to posunuli. Toto posunuli dosť. Aj tunak toto sa mi zdá, že teraz také poupravovanejšie. Ale tunak už je to normálne klasický race. Ale hej, posunuli to kvôli tej budove, lebo to tak nebolo. Ale je to dobré, páči sa mi to. Je to zaujímavé, samozrejme, bude dlho trvať, kým si zvyknem,
ale ja sa to páči, akože nie som hejter, samozrejme trošku by som ešte možno poupravila tie steny, takže možno urobiť to ešte trošku inakšie, ale akože ja som v pohode s tým. Mne sa páči aj Silverglade Village, páči sa mi aj toto, takže teraz to je mnoho lepšie ako proste keď tam boli tie trúbky, čo vypadali ako špekačky zapichnuté v zemi, takže teraz sa mi to páči mnoho viacej, úprimne. A teraz sa mi páči aj tieto padoky, určite ľudia, čo majú radi RPčka, sa tu vynájdu ako nič. Je to podľa mňa dobré, ale toto je brutálne, to je niečo pre mňa, ja milujem takéto, si vyberiem fotku a musím sa vám pochváliť, že onedlho budem mať všetky frízy druhej generácie. Už mi chýba tu iba tento jeden. A tu mi chýbajú iba tento a tento. A budem mať všetky frízy. Ja si samozrejme plánujem kupovať, keďže budem doma 2 týždne. Si plánujem kúpiť Starcoins. A už utratiť si to. Takže tak, ale uvidíme. Necháme sa prekvapiť, koľko si kúpim, pretože minulý rok som si kúpila 10 000 a asi si kúpim aj tento rok 10 000. Pretože predsa len ja už mám darčeky pokúpené pre vyše polovicu ľudí, už mi chýbajú 3 darčeky kúpiť, takže ja už nebudem tento rok utrácať nič, iba celý seba na knižky a to je. Ja len dúfam, že sa vám toto dnešné video páčilo, ja akceptujem, že som dneska nezhovorčivá, ale mala som fakt blbý deň a celkom ma potešili tieto aktualizácie. Dajte mi do komentárov vedieť, ako vám sa páčili dnešné aktualizácie a či by ste niečo zmenili. Ja, ako som povedala, už iba tie steny a bolo by to brutálne. A ja sa s vami učím, užívajte života, vaša Tintin. Bye!